Obec Tuhár ukazuje, že zálohovanie môže mať väčší zmysel. Obyvatelia tejto obce darujú zálohované obaly do takejto nádoby a prispievajú tým na prefinancovanie defibrilátora. Motiváciou bolo, že sme malá obec a nemohli by sme si dovoliť takýto defibrilátor zakúpiť sami. Spolufinancovanie vlastne zabezpečujeme zo svojho rozpočtu a prispela nám na to aj dobrovoľná požiarna ochrana Slovenskej republiky. Čiže myšlienkou bolo, aby sme spojili osvetu so životným prostredím a so separovaním a požiadať ľudí vlastne, aby nám darovali vrátne obaly a následne vlastne budú použité na dobrú vec, a to dofinancovanie toho defibrilátora, ktorý nám môže kedykoľvek pomôcť. Obyvatelia obce na toto reagujú veľmi dobre. Obecný úrad sa nachádza na kopci a aj tak sú ochotní priniesť. A už sme vyzbierali niečo vyše 1000 fliaš behom možno 3-4 mesiacov. Obec Tuhár je veľmi dobrým príkladom toho, že sa oplatí zálohovať aj v takýchto malých obciach. Práca zálohového systému sa snaží aktívne spolupracovať práve s takýmito regiónmi a obcami, kde je sťažený spôsob vracania zálohovaných obalov. Zálohový systém na Slovensku má už aktuálne viac ako 3500 odberných miest. Tieto odberné miesta sa nachádzajú štandardne teda v predajniach, ale práve v obciach ako je Tuhár a podobne menších obciach, kde nie je možné ani štandardným spôsobom vrátiť práve takéto zálohové obaly, sa snažíme s takýmito obcami spolupracovať. A tam, kde starostovia majú záujem, tak im zabezpečiť nejakú podporu, tak aby pre tých spotrebiteľov bolo možné vrátiť tieto obaly. Sice nie s možnosťou vrátenia teda zálohu, ale s prispením na dobrú vec. V rámci tejto aktivity som oslovil aj susedné obce ako Budina, obec Divín, Podrečany a myslím, že aj obec Tomášovce. Zaujala ich táto myšlienka, myslím, že si to už niektorí aj skúsili a pravdepodobne v tom budú chcieť aj pokračovať a šíriť túto dobrú myšlienku ďalej. Radi podporujeme aj rôzne väčšie akcie, či sú to športové alebo kultúrne podujatia, kde sa stretáva väčšie množstvo ľudí. V tomto prípade taktiež vieme zabezpečiť špeciálne nádoby na zber týchto obalov, odvoz týchto obalov, spočítanie tých obalov a následne teda vyplatenie príslušného teda zálohu, ktorý bol vyzvieraný. No a v neposlednom rade to vzdelávanie. Snažíme sa samozrejme vzdelávať mládež vo všetkých vekových kategóriách. Ponúkame možnosť návštevy triediaceho centra, ktoré sa nachádza v Kočovciach. Je to veľmi zaujímavá exkurzia, kde samozrejme žiaci môžu vidieť, ako sa tento odpad spracúva, ako sa s ním nakladá, čo je jeho teda povedzme ďalší život. V tomto prípade vieme zabezpečiť aj dopravu. Výsledkom spolupráce s prácou zálohového systému, starostov, primátorov, škôlok sú rozličné príklady využitia zálohovania, ako pomôcť komunitám, ľuďom v núdzi, či na podporu obecných alebo mestských projektov.